Šalianska polícia obvinila 20-ročného muža zo Šale za zločin šírenia poplašnej správy ohľadom marcového prípadu nahlásenia bomby v priestoroch mestského úradu. Podľa hovorkyne krajského riaditeľstva policajného zboru v Nitre Viktorie Borlokovej vyšetrovateľ kriminálnej polície v Šali vzniesol obvinenie voči 20-ročnému mužovi. V prípade dokázania viny hrozí páchateľovi trest odňatia slobody na 3 až 8 rokov.